Pápež Sixtus hrozí vojnou. Nemôžeš to bremeno niesť sám, niekto ti musí pomôcť. Pápež je odhodlaný priviesť ľud tohto mesta späť na cestu k slobode. Ale aké sú možnosti? Vojna? Vojna je nevyhnutná. Lebo si šikovným ťahom zatlačil pápeža do kúta. Tretia séria veľkolepej rodinnej ságy. Chcel som, aby mi môj brat pomohol zmeniť svet. Nepomôžeš mi? Musím dostať Florenciu. Budeme bojovať, alebo zomrieme. Medičiovci, vznešený rod. V premiére v piatok o 20:35 v dvoch častiach za sebou na Dvojke.